Sadnem od toho 10. a dojdem tam, ale mňa jebe toto, že toto vybavovanie, toto mňa jebe. Ja viem, že mňa nejebe ten čas. Už tak medzi nami, no tak do soboty. Ja viem, že možno by som ani neprišiel, aj keby všetko šlo do soboty, vieš. Človek mieni, pán Boh mení. Ale... Ja neviem, či pôjdu potom s nami ku tomu autu, vieš, tí policajti alebo ako, ale ja vravím, ja sa modlím, aby bol triezvy, lebo oni to tiež nemajú, že dajme tomu, ja sadnem triezvy za volán a uzrať, ty tam bude vedľa mňa. A ešte im tam problémov narobil. Pravím tašky, zostáva tu. To viem, no, že jak ho zostavili, no. To... Či ho budak to pomzol, že pije a videl, že sadá za volant a to isto dačo, vieš. Tam je dosť možné, vieš ako. A Nemci ťa hneď nahlásia, veď oni nahlásia ťa v dedine, keď rýchlosť nedodržíš. Veď oni sú také kurvy, ti vravím, mne tam pokus Nemecka pochodilo, už pofotený kadečo. Predbehneš na plnej čiare, no tak ťa nahlásia. Ale naozaj bez randy to teraz ja v Nemecku preto to tam dávam boholý pozor, alebo dodržujem už teraz ako toto. A tiež mi píšlo, dajme tomu, že aj pokuta odfotený, hej, a pokuta mi prišla 50 eur, ale nedostavíte sa do Kolína nad Rínom, tak 180. No a kde ja mám sa teraz ako do Kolína nad Rínom, aj takéto som ja mám dostaviť. Tak, 180 eur, či chceš, či nechce, som musel zaplatiť. Ale vieš, o čo ide? Lebo ich nezaplatíš, tam už pravia, ti vezmu aj notebook, keď nemáš. Čo máš v aute, vieš, to ti vrajem, to tu povieť. Keby som nemal s nimi skúsenosť, tam to nechce tu machrovať alebo čo, ale keby som ich nepoznal, no tak... To je realita. Aj, alebo keby poslal takého, čo do Nemecka nechodil, alebo jazdí rok, príklad, že je spokojný, no tak to možno na ňo, ale môže uchrať, ale... Vedel, že letí, ale do vrchu asi, čo myslel, že do skla sa jebne. Aj, nedúfam, že zostane preliačina. Bo ja som ti raz ešte takto, v Nemecku. Môže zastať, pozrieš. Dnes sme na ďalnici, kde tam čo bude za ten takový skla. Neviem, či bude pred týmto, pred Viedňou. Počúvaj ma, Nemecku toto, čo ti nevravil, ma takto, a mne tiež takto, ale do kamióna, nie, na vrch. Som videl rana a repu, som si myslel, ani som nezastal, ale odhodil. Prídem do srdca, vykladaj a tam sova, a jeba na vrch. Taký ček pri mne, ako ja som to dával dole, repu chytro, lebo to ťa som schopný dojebať, že si také chránené cáka, vtáka, hody. Že Češ si ju môže zobrať, že vypchá si ju doma, ber si ju tam. Chvála Bohu. To som ja tiež takto vôbec nerátal, že mi zostane tam hore. A z Nemecka, dokým prídeš do Senca, to sú tiež nie 5 kilometrov. To je šupa dobrá. A ja som sa už dohýňal, lebo som myslel, že ide do skla, nie, že nám skla ide. Ja som myslel, že odletí, ale... Už ani nemalo význam pustiť. Ešte nech sa nám dačo pojebe a sme kompletní. Ja už jeho hovorím. Aj ba, treba to zo srandy, brato. A s tou sovou, to tiež som mal príhodu, kurva. A ja by som mu vieš, ako by som zastal, zjebal dole, na hodinu, tak kde bola, nie so sovou, ale v noci som šiel, vieš, našťastie, no tak preto, keby som šiel cez deň, tak určite trúbia.